Tak ideme si pozrieť, akú máme tému. Poďme na to, teším sa. Dámy, vítajte pri tohto týždňovom zadaní. My sme si s Marianom pre vás pripravili takú ženskú, romantickú, lákavú tému. A vaša téma znie rande naslepo. Neviete, s kým sa idete stretnúť? Téma sa mi veľmi páči, pretože si naozaj môžeme dať na seba hocičo okrem tých nohavíc. Veľmi som sa potešila, keďže je to naozaj taká téma, že môžeme experimentovať a môžeme tvoriť a môžeme sa s tým vyhrať a nemáme nejaké vyslovene veľmi striktné pravidlá. No tak čo, babi? Čo na to hovoríte? Dobrá téma, mne sa páči. Ja sa teším. Je to fajn. Sa teším, akože úplne top, lebo mám rada šaty, mám rada sukne, takže úplne mi to pasuje, takže som spokojná. Je to otvorená téma pre všetky baby, čiže dá sa s tým nádherne vyhrať, si myslím. Je tam strašne široký výber toho, že čo si môžem dať. Ja moc nemusím šaty a sukne, ale zvládnem to. Určite. Áno, ja si naberem inšpiráciu troška aj z vás. Určite, áno, taká menšia výzva. Áno, presne. Mám pocit, že téme sa potešila každá jedna z nás, lebo si vie vlastne predstaviť každá pod tou témou niečo iné. Problém so sukňami a šatami nemám, veľmi rada ich nosím, takže teším sa z tejto témy. Čo teraz, idem nakupovať už? Držíme ti palce. Držíme ti palce. Držíme ti celú palce. Tak drž sa, držte aj a vidíme sa. Áno, vidíme sa. Ahojte. Ahoj. Ďakujem. Podľa mňa Dominika pôjde do sukne, ale dá si k tomu nejaké tenisky a pôjde do takého viac športovejšieho štýlu ako do nejakej elegancie.